Toto je zoznam filmov, ktoré vychádzajú v novembri 2025 v kinách a na streamovacích platformách a ako bonus prihodím aj môj osobný tip na dve zaujímavé seriály. Poďme teda na to. Prvým filmom na tomto zozname je Predator Badlands. V ďalekej budúcnosti na vzdialenej planéte mladý predátor a vyhnanec zo svojho klanu nájde nečakaného spojenca v androidovi menom Tia a vydávajú sa na zradnú cestu v hľadaní svojho najväčšieho nepriateľa. Podfukári 3. 4 jazdci sú späť a s nimi aj nová generácia iluzionistov, ktorí predvedú ohromujúce zvraty, prekvapenia a mágiu, ako sa ešte nikdy nepodarilo zachytiť na filmovom platne. Zootopia 2. Králičia detektívka Judy a jej lišiacký kolega Nick sú späť s novým prípadom, ktorom musia vystopovať tajomného plaza, ktorý prichádza do mesta Zootopia, kde obratí metropolu cicavcov hore nohami. Čarodejka 2. časť. Keď sa rozčúlený dav postaví proti zlej čarodenici, Glinda a Elphaba sa budú musieť zjednotiť ešte raz, ak chcú zmeniť seba a celú krajinu Oz k lepšiemu. Keeper, film o zamilovanom pariku Liz a Malcolmovi, ktorých romantický výlet do odľahlej chaty sa zmení na nočnú moru. Keď Malcolm náhle odíde, Liz zostane sama a musí čeliť desivej existencii, ktorá odhalí strašnú minulosť chaty. Muž na úteku je o človeku z robotníckej triedy, ktorý sa zapojí do smrteľnej reality show, kde ho počas živého vysielania prenasledujú profesionálni vrahovia, len aby zachránil svoju chorú dceru. Drvič v ringu je film o živote bojovníka MMA Marka Kera, ktorý sa zameriava na jeho vzostup k sláve a následný boj so závislosťou na opioidoch. Sisu 2. Potom, čo bývalý elitný člen fínskeho bojového komanda Atami porazil oddiel nacistických vojakov, sa mu pod ruky dostávajú Sovieti. No tentokrát nepôjde o obyčajnú jednotku, jej veliteľom je brutálny vrah, zodpovedný aj za smrť Atamiho rodiny. Cesta života. Manželský pár, ktorý prišiel takmer o všetko, peniaze, domov aj zdravie, sa rozhodnú pre odvážny krok vydať sa na 1000 km dlhú cestu pozdĺž juhozápadného pobrežia Anglicka, len s hrstkou najnutnejších vecí a s nádejou, že na konci svojho putovania nájdu silu pokračovať ďalej. Navždy s tebou je romantická komédia o nedávno zosnulej žene menom Joanne, ktorá dostane týždeň v čakarni posmrtného života, aby si vybrala, či straví svoj posmrtný život so svojou prvou láskou, ktorý zomrel veľmi mladý, alebo manželom, s ktorým strávila 67 rokov. Nuremberg sleduje amerického psychiatra, ktorý hodnotí duševný stav nacistických vodcov, aby zistil, či sú spôsobili na norimberský proces. Russell Crowe, Rami Malek a Michael Shannon sú veľmi silná trojica hercov. Návrat do budúcnosti oslavuje 40 rokov a toto okrúhle výročie tejto nesmrteľnej sci-fi komédie si môžete opäť vychutnať na filmovom platne. Z pohodlia domova si v novembri môžete pozrieť napríklad aj Fantastickú štvorku, ktorá vychádza už 5.11. na Disney+. Frankensteina, ktorý vychádza 7.11. na Netflixe. Dokonalá zhoda, ktorá vychádza takisto 7.11. na HBO. Medzi nami dievčatami 2, ktorá vychádza 12.11. na Disney+. Eddington, ktorý vychádza 14.11. na HBO. Family Plan 2, 21.11. na Apple TV a Mickey 17, ktorý vychádza 26. novembra na Prime Video. Ako bonus sem pridám aj dve sľubované seriály, na ktoré sa mega teším. Prvý je Pluribus, seriál od tvorcu Breaking Bad a Better Call Saul, ktorý nám ukáže záhadný vírus, ktorý spôsobuje, že sa ľudia stávajú neúnavne optimistickými a spokojnými, s výnimkou jednej ženy, ktorá je voči nemu imuná. A druhým seriálom je Last Samurai Standing od Netflixu, ktorý sa odohráva v Japonsku v roku 1878, kde 292 bývalých samurajov bojuje v hre v štýle Battle Royale o cenu 100 miliard jenov. Prežiť môže len jeden. Ak si jeden z tých ľudí, ktorý dopozeral toto mega dlhé video až sem, ďakujem ti veľmi pekne a nezabudni sledovať pozrete.sk na Instagrame, TikToku, YouTube a Facebooku, pretože takéto videá tu budú pribúdať na mesačnej báze.